Tak, ale teraz ideme si pozrieť trošku humoru, pretože takto na ráno predsa sa niečo takéto určite patrí. Páči sa parenie buchty? Ne, niečo iné. Jakže niečo iné, niečo iné. Vieš, čo by dali deti v Afrike za parenie buchty? Vieš si to predstaviť? Toto, kým nedoješ, ty sa nepostavíš. Rozumieš ma? Páči sa domáce kváskové buchty na pare so slivkovým lekvárikom? Ne, niečo iné. Niečo iné? Neprosíš si? A čo je za tým, že si neprosíš? Skús mi opísať, ako sa cítiš. Je to skôr emócia alebo pocit? Ja predpokladám, že ste toto video zachytili, pretože sa stalo absolútne virálnym. Ja som si ho dokonca niekoľkokrát pozrela. Klaudia Rusnak je teda autorom tohto videa. Pekné dobré ráno. Pekné dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Keď takto vidíš spätne svoje skeče, tak ako to vnímaš? Lebo teraz si sa na tom akože tak pobavila, takže čo sa ti s tým spája? Že ako si to nahrávala, alebo ako? Ono práve toto video som nahrala asi za 10 minút total, hej? Nahral to môj muž a za ním boli moje deti. Hej, to bolo také, že počuj, niečo ma napadlo, poď teraz to rýchlo natoč. Proste večera sa podávala, neviem čo, hej, proste Sodoma Gomora. Natočila som to a že, a však dobre, to je, dám to von. A zrazu toto, hej. Čiže proste to človek nikdy nevie, ale asi to zarezonovalo veľa ľuďmi, hej, lebo toto bolo také kvázi rodičovstvo našej generácie, že my, keď sme boli deti, versus my teraz, keď sme rodičia, mileniáli. Takže myslím, že to zarezonovalo, no. Určite áno, aby sme to ale teda uviedli na pravú mieru, tak akože Klaudia, ty sa v podstate teraz venuješ, neviem, či full time, to si môžeme potom povedať, ale ty si teda sa úplne, že profesionálne venovala aj tenisu, pracovala si v Amerike, bola si v Amsterdame, ale teraz pôsobíš na Slovensku. Pôsobíš na Slovensku ako komička, áno. Aby sme to povedali na pravú mieru. Internetová komička. Internetová komička, to je to oficiálne, tak hej? No áno, tak zatiaľ sa to nepretavilo do iných fóriem, takže zatiaľ som len na internete. No dobre, kedy si s tým začala, s týmto internetovou komédiou? Hej, no neoficiálne by som povedala, že keď som mala tak 13, hej, to už som proste natáčala skeče v izbe so sesternicou a blbosti sme robili. To ešte ani YouTube nebol na nejakom prime výslni. No, ale tie skeče vlastne nikdy neuzrel svet, hej, takže to nič. No a toto na materskej som sa k tomu dostala, lebo vlastne som mala konečne takú tú šancu, že môžem si upustiť od nejakej serióznej role, ktorú som mala v práci, dajme tomu. Lebo zase neviem si predstaviť, že by som mala meeting, hej, so svojimi podriadenými, siedmimi, hej, a teraz po obede mi vyjde skeč, hej. A že jak by vám brali seriózne, dajme tomu, nejakí tí moji kolegovci a tak ďalej. Takže to som čakala na takú nejakú príležitosť, že teraz je fajn doba. Dobre, a to bolo v podstate na materskej. Na materskej. A ty si potom už sa do tej práce ani nevrátila, potom ako si začala nahrávať tie skeče? Nie, na čo? Ale to vás uživí. Nie, ako uživí. No, záleží, čo robíte, hej, na tom Instagrame, ale už som nemala takú potrebu teraz byť v meetingovkách a mať Zoom cally a to proste, no, takže tak. Mala si možno, že aj nejakú takú trému alebo stres pred tým, ako začneš takéto niečo robiť na tom internete, alebo predsa len, akože je to také, že môžeš to vypustiť a môže to byť brutálne virálne, ako je napríklad toto video, ale nevždy sa to musí uchytiť. Ano. Bojovala si možno nejak s tým, že dám to tam, nedám to tam? No jasne, na začiatkoch som to posielala od kolegovcov až po moje sestre, až muž mi to musel nejak schvaľovať, lebo človek nemá úplne tú nejakú mieru, že dobre, ja som sama pre seba vtipná, to musím povedať, že ja sa strašne smiem na svojich vtipoch, hej? Niekedy najlepšie sa človek smie na svojich vtipoch. Veď to, niekedy to, čo ja uznám za vtipné, niektorí, že kladne, že to čo bolo, že to čo. Hej, takže musela som na začiatku to vedieť, ale teraz mám nejaký grif a viem, čo bude úspešné, lebo má to nejaké pravidlá, hej, že do 5 sekúnd tararara a potom to má nejak gradovať, potom nejaké, taká nejaká dramaturgia tých videí. No, poďme ale možno pred toto internetové komediánstvo. Ty si sa veľmi dlho venovala aj tenisu. A treba povedať, že bola si tam veľmi úspešná. Ty si sa vlastne do 18 rokov, v kategórii do 18 rokov umiestnila na 50. miesto. Áno, 50. miesto, hej. Čo je skvelé, ale vraj máš teda ťažké srdce na tenis. Tak áno, lebo v tej juniorke je vám to dosť na nič. Hej, nič ste nezarobili, ste v minuse. Takže to, že ste boli 50. na svete, to je od rána do večera na kurtoch, hej. Čiže to bolo také, no, že moc sa mi z toho nevrátilo až na tú vysokú školu, čo bolo super, že tam som to zužitkovala, že ma zobrali do Ameriky na štipendium a vlastne som vyštudovala americkú univerzitu v podstate zadarmo. Ty si teda pôsobila v Amerike a ty si tam mala aj brigádu. Robila si data kole?
Áno, v call centre. V call centre, kde sme vlastne zhaneli peniaze na školu a údržbu od ľudí, čo vyštudovali. Čiže to boli 70-80 roční detkovci a ja s mojim nejakým Eastern European accentom ešte vtedy, že hello, we need money from you. To bolo bizar. Bizar, hej, proste, že oni si mysleli, že neviem čo si mysleli, alebo toto bol môj job. A dal niekto peniaze? Akože dala jedna žena raz $500. Kuďatka si sa nejak zlutovala sa, alebo čo. A ty si sa potom vlastne z Ameriky vrátila na Slovensko a už ako keby si ukončila tú kariéru tej tenistky, alebo ako? Ja som sa vlastne vrátila na Slovensko, potom som išla do Amsterdamu hneď rok na to. Tam som ešte mala také nejaké vízie. Človek sa toho ťažko púšťa, hej? Lebo je to to, čo len pozná ten človek, hej? To majú aj teraz rôzni teda tenisti, že proste hrajú tenis a už sa im trošku tak teriga na 36-37. Lebo je to ťažké, ťažké. Proste človek to robí celý život a možno ani sa bojí niečoho iného, hej? Ale vtedy som si povedala, že som mala taký posledný nejaký turnaj vo Francúzsku. Som išla hrať také francúzske turnaje a tam, že no, koniec, koniec. Lebo to je taký osamelý šport. Už som chcela byť v nejakom kolektíve. No a teraz internetová komička, ale ty si v úvode povedala veľmi zaujímavú vec a to by som sa chcel spýtať. Povedala si, že zatiaľ internetová komička, že máš nejaké ambície alebo sny, alebo nejaký plán, alebo cieľ, že chcela by si možno robiť ako médiu, ja neviem, v divadle, alebo nejaký stand-up, alebo niečo ono také? Ono je tam veľa, veľa vecí, čo by som chcela vyskúšať. Určite by som chcela možno vyskúšať stand-up, alebo nejakú rolu, alebo si jednoducho mne sa strašne páči. Na Netflixe je to celkom populárne, že človek si napíše show, aj si tam zahrá, aj to sprodukuje a aj zrežiruje, hej? Čiže toto si mám úplne predstaviť, že si niečo napíšem, tak potom si tam aj zahrám, lebo rada by som si aj zahrala niekde, lebo si myslím, že celkom som taký týpek, že by som sa možno hodila na nejakú takú psychopatistickú rolu, hej? Takže... Že by si si niečo akože... Ale hej, ako nemusela by to byť komédia, možno by som si zahrala niečo dark, hej? Lebo... Je tam taká tenká línia medzi komédiou a úplnou drámou, aj v živote, hej? Väčšina tá komédia ide z nejakých dramatických zážitkov, takže viem si predstaviť aj to. A plus, ja som veľmi taký spisovateľský typ, ja aj všetko, čo hrám, tak ja si napríklad napíšem. Ja neviem robiť skeče, že teraz tu mi niečo zahraj. Nie som úplne dobrý improvizátor, takže ja si to musím nahrať, takže viem si predstaviť nejakú tú knižnú formu, niečo, komédia. Ty si teda v podstate bola na materskej, tam si prišla k tejto komédii, teraz si bola na druhej materskej. Áno. Akým spôsobom humor ovplyvňuje vašu domácnosť? Vedieš aj svoje deti nejak humoru, vtipkuješ s nimi? Áno, tak ono to je súčasťou našej domácnosti, hej. Môj muž je typ, čo úplne není, že za každú cenu vtipný, hej, ale poddal sa. Po 7 rokoch sa poddal a proste my sa fakt vieme smiať extrémne. Takže v našej domácnosti je to také. Ale je to také, hovorím, tá moja nejaká tá stránka osobnosti je, že viem byť vtipná, super všetko, ale na druhú stranu viem byť fakt, že intenzívne otravná. A to tak dosť ovplyvňuje našu domácnosť, že chudák aj môj malý už proste niekedy uteká predo mnou, lebo... To je tá hranica tej komédie a drámy. Áno, áno, už, že mama daj mi pokoj proste, už ma nechaj na pokoji, lebo ja mám takú zábavku s ním, že my niekedy ideme, že poďme zápasiť, hej, a to my ideme proste tak zápasiť, hej, a proste, že ja už nechcem, ja už chcem ísť spať. A potom nastúpim aj môže kladať, ja idem spať. Dobre, nemôžem sa ani proste zabaviť so svojím synom. Ani zahrať nemusím ísť späť. Takže hej, takže ja som taká, viem ísť veľmi rýchlo do také otravnej roviny. Hej. Ja si myslím, ale že to väčšina žien, ale teda ďakujeme ti veľmi pekne. A hello Klaudia, alebo teda Klaudia Rusnak bola dnešným našim hosťom. Budeme sa tešiť na ďalšie skeče. Ďakujeme krásne.